Natáčame, čaute ľudia. Toto video musím točiť na druhý krát, lebo na tretí. Čo vetičko? Lebo som zabudol zapnúť, že by mi to nahrávalo zvuk, že by ste ma počuli. A teraz pred chvíľkou nechápem, prečo vypol video. Ešte niečo, ja som Hikir, editor tohto videa a možno budem robiť aj miniatúru. Takže pekne, ty teraz napálíš, dáš si do vyhľadávania, ja som Hikir a dáš mi tam odber, jasné? Čakám až 3 sekundy. 3, 2, 1. Dobre. Toto si nevšimajte. My sme spolu mali natáčať video, že spolu hrať Roblox, lenže my to točíme na tretí krát, keďže my sme raz hrali Flight World a tu pán mi zapol audio na video, takže a ja mám rodičovskú kontrolu a tam máte jediný limit, pretože na počítači nemôžem teraz točiť, pretože nie som v štúdiu a ani doma. A tu pán Duplay, dajte mu odber, si to zapni. Kamo. Čo? A tu pán Duplay si zapnúť audio, takže mu to proste nenahralo a nebol to počuť. Tam bolo len počuť také otravné zvuky lietadla. Zapnite Flight World na Robloxe, tak zistíte, aké je to otrasné tie zvuky, keď to máš na maximum. Takže kto by nepoznal túto hru, toto je Demonology, a veď aj ty dačo o tom povedz, to však ja som to povedal na začiatku. No dobre, to je jedno. Tak aspoň im dačo tu hovorí, ja nie som komentátor. Vážne, jak som... Duch. Ale prvé si otvor skrine všetky. To si čo nájdeš, že keby prišiel duch, aby si sa čo najrýchlejšie evakuoval, ja to tak robím vždycky. Did the world close one? Ne. No, tu sa mi vážne nechce ísť, ale musím. Choď do garáža a tam vždycky s tebou duch bude komunikovať, to viem, to mám od skúšaní, to s tebou komunikuje vždycky. A to som si ty skade, čo? Aby to hrajem. Vieš? What a Sigma? Nestihol na vecku. Tak je to tak. To jak nič nevidím. Veď si zober Black Lightu do inventára. To je nás. A ty si zobral flashlightu, zober Black Lightu, to bude lepšie. Ja tam idem do všetky potrebné veci. Počkaj, ešte aspoň si môžeš pozrieť, či tam nie sú ghost orby. Takže ja som tu dneska len ako komentátor a editor. My dnes možno ešte natočíme jedno video. Čo, prosím? Ale to sa uvedí podľa situácie. No, podľa situácie. Podľa situácie to zatiaľ vyzerá, že nie, ale tak... Dajme tomu. A možno najbližšie, ale veď môžeme aj zajtra. Viete. Tu, pán Duplay. Hikib. No? Povedz, keby si uvidel orby, keby som nebol náhodou slepý. Ja som dvakrát toľko slepý ako ty, prepaď, to je ako keby hluchý pomáhal hluchému, hej? V tomto prípade slepý slepému. Takže ja nič. Takže ty nič, ty muzikant. La cucaracha. Bro, toto bolo trápne. I am dining first. Tu cringe. Chodím po tebe dávam, lebo jablko. Pýtaš? No bro, kamo. Typek si chce natočiť video a ja jablko po ním idem hodiť. No, to som úplne neviem, čo položil. Počúvaj, to ktoré oči
uši je tvoje. Ty si pil za uši. Nie. Ja hej. Ty máš to na stole, nie? Asi hej. Lakuka večer. Ukvinč. Toto video ani neviem, jak mám okomentovať, pretože je demonology. Kamo, nevidel si moje video, stal som sa na 24 hodín. Videl. No vidíš, tak to komentuj. Tiež predpokladám, že tu pri tomto videu asi nebude najlepšia kvalita zvuku, pretože točíme to reálne na telefóne, to som hovoril, a nemáme mikrofón. Teda, Takže asi musíme hovoriť trochu hlasnejšie, lebo tu nemám ani slúchačka, čo majú mikrofón. Ešte som chcel povedať, že Ghostbustery nie sú. Ale ja by som to vedel, akože, jak to povedať, lepšie zostrihať, keď ti tam im dať lepší zvuk, aj keď nemáš mikrofón, len mi to pošlú na Discord potom. Ale nie, bo toto budem strihať tu, nech to ide rýchlo. Takže neodpoveda na Spirit Box. Ani v garáži? Tam som to neskúšal, ale som bol dnu v dome. To je skoro také isté. Ale práve, že v garáži on to tak odpovedal vždycky, keď som išiel do garáža a spýtal som sa proste, že takú otázku, čo najprimitívnejšiu, tak odpovedal. Je to démon alebo spekter? Ako? Démon alebo spekter. Jak vieš? Ukáž? A veď skús ešte ten Spirit Box v garáži. Netreba. A veď potom môžeš to mať zle. Akože nehovorím, že ja som to mal v svojom videu dobre, hej? Asi tak. Ale fakt, len ti radím. Je to dobre. Je to dobre. Uvidíš. Sadím sa s tebou o 10 centov, že tam určite bude v garáži. Mne to vychádza na démona. To už budeš mať zle. To už vidím, ako to budeš mať. To uvidíme. Ja to dám potichšie. Opa. Opa. Jak dlho natáčame? 8 minút. Fú. To si nevšimajte. Vidíš, hovoril som, že zle, mal si toto skúsiť v garáži. No takže, že by toho tu ešte nebolo tak malo, no to ja si ešte dačo zahrám. Zahraj toto, čo sme hrali my spolu, dokedy, keď si ešte nemal zapnuté audio. Hrali sme poky. Ešte ma napadlo, zajtra s tebou môžeme natočiť video, že kde budeme proste testovať poky hry. To není zlý nápad. Tu si dám meno, že Duplay V2. A nezabudnite sa napojiť na náš Discord. Na môj Discord, ja som Hikir IT a aj na Discord Vobo IT a Hikira fanúšici. Ja si svoje Discord ešte spravím. A potom dáš odkaz do popisku. Takže... Joj! Ďalšia som skoro spadol. Teraz môžeme zahrať Knockout. Knockout, kámo, to je skvelá hra. Konečne dobrá hra bez brainrotov. Viem, že Knockout bola dosť populárna hra, ale tak trochu spadol. Ale nie, stále to dobrá hra. No táto ideme Ale skúsiť. nejaká populárna zase nejaká veľmi populárna, veľmi ona nebola. Toto video dáme na takých 20 minútiach. Kámo, mne tu ide papúra, jak neviem čo. A ty si tu úplne ticho. Ty točíš video a ja ti ho komentujem normálne. Nie, ja rozprávam. Hej, raz za 8 minút. Kamo, No prečo tam máš menu od Delta Cheatov? Toto si nevšimaj. Čo prosím? Koľko tu je ľudí? No tak to idem na iný server. Prečo?
Dvaja sme tam boli. No veď, aspoň si veľakrát mohol vyhrať a získať ľad. To je jedno. By si kúpil viac týchto skinov. Takže toto video bude o vyjoinovaní knockoutov. Hej, ako sa správne joinúť na knockout? Nie, to sa robím srandu, takže... Malo, kamo, 2 zhliadnutia. Akože hej. Len jedno pochýba. Poučkal normálne. No, koniec. Čo toto je za symbol? To si... Kto vie, že čo to bolo? No to nech mi to napíše do komentárov. Napíšte do komentárov Deltači. Sorry. Ja som len testoval určite, že ako fungujú. Dajme tomu. Jeho nepočúvajte. Práve, že mňa počúvate, máme sú zberateľov. To je jedno. To nie je jedno. Je! No ja si tu idem zaspíniť. 75 jajku. Neviem, som tedy natáčal, že také šepty, že what the hell is that? Oh. Ojoj, tak to išiel na teba. Penguin! Máš nejaký skin? Ne. Napalím to tam tak, no som to nemal dávať také silné. Duplej veter. Ale takoho som zvalil. Hej, vieš aký. Tuto ukazovalo. No, určite. Dobre. Sorry. I'm sorry. Please leave me. No. My nesme Wow, mám prvý skin, som taký šťastný. Duplej, my asi nesme normálne, jak tak rozmýšľam. Tu takto pošlom. Ja som sa otočil do zlej strany. A z koho som kvôli tomu spadol? Ja mám takú taktiku, že ja proste len vybijam ľudí. Ja len proste vybijem jedného, pojdem do kraja, oni sa tam dajú poza... Už by som si musel stiahovať cenzúru normálne, keď som to dopovedal. Ja som zase spadol. Preto som 2 bláznov, čo chceli variť rádu. Chceli ma podplatiť jedlom, skoro ma ich porazilo. Ja som išiel do prakty. Pesnička so susedou. Najlepšie komedie sveta. Jak mám výsť prakty? Jaj. Kámo, nevidí to žlté zvýraznené tlačítko Practice, nie? Teraz to napál, hej, do rohu, ten pingvin si utečie a ty vyletíš z toho. Čo som hovoril? Radšej idem do čo ide, bo na toto už vážne nemám. Porazilo mňa z teba. Tu spadol. Dobre. Videli ste to číslo? 6, 7. Pex. Za 500 silver. No, to nie je. Takže toto hra je totálny gamble, keď som to správne pochopil. Ale prosím ťa. To nemá ako gamble. S gamblom nič spoločné, len že tam gambluješ. Bra. 50! Rainbow! Antonika! To ten, čo sa ani do lopty netrafí. A Rainbow, tete.
Kámo, prečo ti to nepadlo aspoň na gold? Ja teraz idem, Ty si dal gold to shops. ja si teraz idem žetviť na gold pack za 5000. Pre pána Jana, tak to si môžem skipnúť, čo? Hej. Tak uvidíme sa o chvíľu. Už je to tu a daj jak dlho to nebolo. Takže ja si tu, takže ono to už nie je na stoku. Ale koľko máš robotov? No na tomto určite. Ja aj tak to si asi nerefilneš. A koľko je do restoku? 2 minúty. No na to počkáme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Šťastný nový rok! Takže A gold, kupujem gold. Idem to otvoriť. a asi by to nevidela. Nunes. Nunes. Takže ja si tu ešte zoberiem peniaze. Money. A toto už bude dnešné video všetko. Čau.